Začíname pekne natvrdo. Máš záujem boxovať za Apollom Creedom o jeho titul šampióna? Krvavé zápasy, diabolská odvaha a nekompromisné peste. Určite spravíš dobrú show. Legendou sa môže stať iba jeden. Rocky, posledné kolo, len to jeho! Rocky, on to dá. V pondelok 22.15 v novej telke pre chlapa. Daj to. Začíname vo veľkom. Veľké katastrofy, veľké problémy a veľké zverstva. Godzilla. Pondelok o 19.50 v novej telke pre chlapa. Daj to. Príjemní ľudia, priateľské gestá, umelecké zážitky a životné pravdy. Môj otec hovorieval, že i starý slepý kohút občas zobne zo pár zrn. Máš to rád? Strhujúce momenty. Daj to. Normálne, že telka pre chlapa. Od 20. augusta. Najprv sa stretnú. Niekedy by sme mohli ísť na kávu. Oh, super. Super. Aby sa ich dotkla skutočná láska. Zamilovala som sa. A spoznali pravdu. Zabudni na to. Toto nemôže dopadnúť dobre. Žiadne sladké rečičky. Na vrchu budem ja. Nie, že by som bol nejaký mačo. Jednoducho sa tak cítim lepšie. Keď sa ti nepáči, môžeš sa dať vypchať. Žiadne čakanie, kým sa to rozbehne. Chcem, aby si ma pretiahol, kým sa vrátim do Princetonu. OK. Maj rozum a ostaň ležať. V novej telke Daj to. Sranda, čo? Nemáte tušenie, o čo tu ide. Sa deje iba to, čo máš rád. My vás vylepšíme. Nemám z toho dobrý pocit. Váš svet bude zničený. Zemi! Mne ide len o to dostať tých grázlov. Zaži to, ako to robia chlapi. Ja keď niečo vidím, tak potom idem. Ste dokonali. Urob to, ako to robia chlapi. Nikto to nevie, je to utajené. Buď chlap, Daj to. Už viete, čo to je? Neviem o tom nič. Stačilo. Budete plakať. Nová telka pre chlapa. Daj to. Už od 20. augusta. Normálne, že telka pre chlapa. Nemusíš čakať, kým žena zaspí. Kým decká urobia úlohy. Alebo skončí romantika. U nás zažiješ po celý deň to, čo nikde inde nenájdeš. Vieme, čo máš rád. A v novej telke pre chlapov to aj dostaneš. Chceš ho vidieť z prvého radu? Rozpálené mašiny. Chuť adrenalín. Hlad po akcii. Skoč do kotla, kde si to užiješ.
Telka pre chlapa. Už od 20. augusta.